Vždy som bol outsider. Nepotrebujem nejaké heslo k zábave. Byť zavretý vo vnútri, to mi nesedí. Áno, som skutočný outsider. Vonku ako doma, no stále mám čo objavovať. Ja hovorím príležitostiam áno. Užívajte si príležitosti, ktoré svet za oknom ponúka a dátujte nespútane s paušálmi áno. V najlepšej sieti nič nie je nemožné. Telekom. Čilo, packu, Shelby. A ty keby si dala packu? Aha, tebe zavadza ofina. Daj packu. Tuto daj packu, tuto, tak a dvini ju a ťapni. Ťapni to tam. Tak a pusu mi nedáš? Nedáš, dobre. Packu.